Ako podnikať na zakarpatskej Ukrajine bolo hlavnou témou seminára, na ktorom sa stretli podnikatelia zo Slovenska a z Ukrajiny. Cieľom bolo pripraviť podnikateľskú pôdu pre zahraničný trh práce. Centrum prvého kontaktu tento týždeň rozbehol prvý zo 6 seminárov, ktorý je súčasťou úspešného projektu pod názvom Podpora podnikania naprieč hraniciam Slovensko-Ukrajina. Očakávame to, aby slovenskí a ukrajinskí partneri nadviazali aspoň nejakú spoluprácu, aby sa presvedčili o tom, že aj na Ukrajine existujú podnikatelia, ktorí sa zaoberajú poctivou a legálnou prácou a že Ukrajina je veľmi dobrý partner pre slovenských podnikateľov, ale na druhej strane Slovensko je veľmi žiadané pre ukrajinských podnikateľov, ktorí by radi sa etablovali na slovenskom trhu, či už formou nákupu surovín, ktoré tu sú, poprípade obchodný priestor na predaj ich výrobkov. Podnikatelia participovať na tomto projekte. Я представляю асоціацію підприємців «Ужгород-21 вік», і наша асоціація охоплює територію Ужгорода і Закарпаття. Михайловце і Ужгород є міста-побратими. Ukrajinská strana má zatiaľ veľké bariéry v získavaní zahraničných kontaktov a tak veria, že možno vďaka tomuto projektu sa tieto bariéry prelomia. Dnešného seminára sa zúčastnilo 10 firiem z Ukrajiny s tým, že zástupcovia ďalších 15 firiem budú prezentovaní práve cez agentúru Ужгород 21. storočia, ktorý je našim partnerom na ukrajinskej strane. Tí 15 sú podnikatelia, ktorí nedokázali v dostatočnom predstihu si vybaviť víza a preto ako len ich prezentácie tu budú odprezentované. Cieľom seminára bolo vytvoriť spoločný informačný tok o možnostiach podnikania na Slovensku a Ukrajine a zapojiť slovenských a ukrajinských partnerov do cezhraničnej spolupráce pre rozvoj malého a stredného podnikania na oboch stranách hranice. My sme prišli na základe pozvania agentúry na toto stretnutie a máme také predsavzatie, že na slovenskom trhu sme prakticky od roku 1990. Zaoberieme sa čistením odpadových vod, teda technológiou čistenia odpadových vod a v rámci tejto doby máme technológiu pre rôzne kategórie zaťaženia. Preto by podľa nich nebolo zlé začať v tejto sfére podnikať aj na ukrajinskom trhu. My sme na ukrajinskom trhu už boli zhruba pred 15 rokmi. Začali sme tam podnikať, ale tá pôda nebola tak pripravená. Urobili sme tam aj firmu Ecoservice Ukrajina. Urobili sme niekoľko projektov, ovšem nebola tam pripravená tak pôda, nebolo dostatok finančných prostriedkov a nepodarilo sa nám tie projekty tam zrealizovať. Viacerí podnikatelia zo Slovenska veria, že po vstupe tejto krajiny do Európskej únie bude väčší prísun finančných prostriedkov a tým aj väčšia možnosť rozšírenia podnikateľského portfólia.